Príjemný dobrý deň. V prvom rade by som sa chcela poďakovať kolegom za spoluprácu. Som skutočne rada, že tento zákon si našiel podporu v celom parlamente. Za zákon hlasovalo 133 poslancov, čo je perfektný výsledok. Som rada, že sme sa dokázali spojiť všetci pre dobrú vec. Za tento zákon hlasoval pán Pellegrini aj pán Fico. Ja sa pýtam, pre cyklistov sa vieme spojiť a pre pandémiu nie? Tak ako sme po prvom čítaní pred mesiacom deklarovali, urobili sme ďalšie zmeny v rámci pozmeňujúcich návrhov, ktoré pomôžu cyklistom. Osobne sa teším týmto dvom bodom. Prvý je, že na chodníkoch sa budú môcť byť na bicykli okrem detí do 10 rokov aj osoby, ktoré ich sprevádzajú. A taktiež, že cyklisti budú môcť pri skupine 6 a viac cyklistov jazdiť v skupinách po dvoch vedľa seba. V súčasnosti museli jazdiť za sebou, čo znamenalo pre vodičov technicky náročnejší manéver pri obiehaní. Od 1. marca 2022 svíta cyklistom na lepšie časy.